Udržať vašu domácnosť každý deň nádherne čistú je náročná, ale dôležitá práca. Prach, nečistoty a vlasy sa objavujú úplne všade. Čistejšie podlahy v celej vašej domácnosti zabezpečí robotický vysávač Roomba 980 s tlačením jediného tlačidla. Výkon, ktorý zmení váš spôsob vysávania. Roomba 980 je vašim partnerom pri vysávaní a podáva pomocnú ruku pri boji s neporiadkom. Vďaka jej vylepšenému systému navigácie iAdapt 2.0 dokáže Roomba povysávať plochu celej domácnosti. Bez námahy prechádza z miestnosti do miestnosti a z povrchu na povrch. Plne nabitá vysáva nepretržite až 2 hodiny a ak je potrebné, automaticky sa dobije a pokračuje, kým nie je váš domov nádherne čistý. Vďaka sade senzorov v kombinácii s vizuálnou lokalizáciou pomocou kamery si Roomba 980 vytvára počas vysávania mapu domácnosti, takže vždy presne vie, na ktorých miestach už bola a ktoré je ešte potrebné povysávať. Na rozdiel od iných robotických vysávačov, Roomba je navrhnutá do reálnych domácností, inšpirovaná skúsenosťami viac ako 14 miliónov užívateľov Roomby. Vďaka jej výške povysáva pod nábytkom, zatiaľ čo jej bočná kefka vymetá nečistoty okolo stien, nábytku a skútov. Obratne sa vyhýba schodom, poradí si s prekážkami a vypátra prach a nečistoty, nech sa skrývajú kdekoľvek. Dokonalým ukončením je opätovné povysávanie okolo stien. Pod svojím príjemným zovňajškom Roomba 980 skrýva systém, ktorý vykonáva ťažkú prácu. Na kobercoch, kde býva najviac prachu, automaticky zvýši svoj sací výkon až 10-násobne. Trojstupňový systém vysávania Aeroforce funguje následovne. Kefy prečešú vlákna koberca, výkonný motor vysaje nečistoty, ktoré vďaka HEPA filtru ostanú uzavreté v zásobníku. Pomocou novej mobilnej aplikácie iRobot Home je váš výkonný partner pri vysávaní vždy pripravený vyraziť. Môžete spustiť alebo naplánovať vysávanie či skontrolovať stav Roomby kedykoľvek a kdekoľvek. V skratke, Roomba 980 sa postará o ťažkú prácu spojenú s vysávaním a vy sa môžete venovať oveľa príjemnejším činnostiam. Pre nádherne čisté podlahy každý deň v celej vašej domácnosti. Roomba 980. Výkon, ktorý zmení váš spôsob vysávania.